Rozvoj regiónu nie sú len plány na papieri, ale reálne činy. V obci Čierne dostali nevyužité priestory nový nádych. Rekonštrukciou suterénu vznikla obecná knižnica a infocentrum, ktorá otvára priestor pre vzdelávanie, ale aj komunitné stretnutia. V Kunerade sa prirodzene prepája história s aktívnym oddychom. Nové strielne a naučný chodník pri replike partizánskeho bunkra a pomníka vytvárajú jedinečné miesto, ktoré pripomína dôležité momenty našich dejín. Vo Višňovom sa schválila konkrétna úloha pre ministra dopravy. Zabezpečiť veľkoplošnú opravu úseku cesty prvej triedy 1/64, a to v úseku Polúsie železničné priecestie a Rajecké Teplice železničné priecestie. Ide o dlhodobo zanedbaný, no mimoriadne frekventovaný úsek smerujúci do kúpeľného mesta. Podstatné je, že sa nezostalo len pri rozhodnutí a práce sa reálne dejú. Aj v Biči sa posúvame dopredu. Rozšírenie miestnej komunikácie na ulici Mieru prinesie plynulejšiu premávku, vyššiu bezpečnosť a väčší komfort pre každodenný život. Rozvoj regiónu nie sú len plány na papieri, ale reálne činy.